Ešte raz. Dobrý deň, tu je Dobrý deň. Dobrý deň, tu je majster. Počkaj, majster šifu. No, dobrý deň. Dobrý deň. Tu je televízia, joj. Práve, tu je televízia Jojka, práve tuto oni natáčame tohoto žobraka, lebo že, ale mňa točte, no. Lebo jeho mama má veľké pišti na piči, no. Dali nás zavolať do Radkovej, ale my neradi chodíme sem, lebo tu takíto len buzeranti. To si sám. Hlavu zdedil po svojmu otcovi, telo zdedil po svojej mame a nohu zdedil po svojmu strikovi. Dole. No, teraz ty sa prihovor. No, teraz ty, odpoveď. Odpoveď. Ja sa na toto nebudem vyjadrovať, lebo jeho mama jednoducho komu sadne na kokot, padne dnuka. No. O, a teraz ty, Pačmar. A ty sa voláš taký, ak bol kokot, čo ti dáva do úst. O. Došlo, deti, spíva. Dovidenia.